Nemáš prachy na novú? Kúp jazdenku, ale vyberaj múdro a ušetri čo najviac. Ako na to? Sleduj video a možno sa dozvieš viac. Čau, toto je kanál Weekend 2 a toto je jazdená motorka. Tu dole niekde podo mnou. Dôvod prečo nekúpiť novú, ale jazdenú je obvykle zjavný. Prachy, ale o tie môžeš veľmi ľahko prísť, keď si kúpiš nejaký brak. A hlavne ťa to môže stať život. Mal som doma nejednú motorku a všetky boli jazdenky, lebo nová stráca rýchlo na cene a keďže som tak trochu pracoval ako motocyklový redaktor, nové som si kupovať nemusel. Ale za mladí som kupoval motorky ako riadny tupý. Nechal som sa totiž unášať tým, čo kričalo moje motosrdiečko a ignoroval, že v hlave existuje čosi ako rozum. A je to ťažké aj teraz, lebo motorečky sú srdcovka a predstav si, že si konečne takto blízko k splneniu svojho sna a jediné, čo ťa od neho delí, je podpísať nejakú z internetu stiahnutú kúpno-predajnú zmluvu. Stop! Urob pár krokov späť a pozri sa na tú kočku radšej poriadne. Skôr než v nejakej intimnej chvíli zistíš, že má guľky aj tam, kde by ich nemala mať. Hovorím o rozpadnutých ložiskách. Kedy svoju dvojkolesovú lásku hľadaj na jeseň. Väčší výber, lebo sú tu ľudia, ktorí po sezóne zistili, že OK, toto nie je pre nich. Sú tu chlapci, ktorým pred Vianocami treba prašule na darčeky a sú tu motorkári, ktorí si plánujú kúpiť čosi iné do ďalšej sezóny, ale najprv potrebujú predať. Preto častokrát bazoš náš každodenný na jeseň obsahuje slovné spojenie pozor, snížená cena, ale len tento týždeň. Jar sa zdá logickejšia, ale na jar sa už vidíš, ako jazdíš a tú motorku proste veľmi chceš. Plus chlapci, čo nepredali ani cez zimu, došetrili na väčšie či menšie opravy a tak zjemne šuchnutej je zrazu nikdy nepadnutá, čistý cukrík, iba sadnúť a jazdiť. Majiteľ, vyvaruj sa inzerátom typu s ťažkým srdcom posúvam ďalej. Nikdy nevidela terén, trošku sa jej treba povenovať. Tie motorky budú defektné ako ich majitelia. Osobne buď ako doktor House a predpokladaj, že všetci klamú. Časté sú drobné škrabance, ale v inzeráte ste písali, že je ako nová. No akurát včera mi spadla v garáži, keď som ju presúval, nič vážne. Skoro každá motorka spadla iba zo stojanu a keď niektorá zamlčal pravdu, kto vie, čo ešte skrýva. Tak to skúsme ešte raz. Wow, parádne doplnky z performance katalógu, nové koncovky riadidiel, širšie stupačky, aj parádne nastaviteľné páčky. Nespadol ste na nej náhodou? No akože hneď keď som vyšiel zo showroomu, som to položil na najbližšom kruhači. Akože riadne nervy, ale tak štvali ma tie škrabance, nič vážne to nebolo a chcel som to mať tip-top, no tak som si to takto urobil. Radšej akceptuj pár škrabancov, aj tak ich pravdepodobne sám zopár doplníš. Horšia je krásna motorka s novými kapotami, ale pohnutým rámom. Štart! Keď máš za sebou ťažký deň a v noci si sa o seba nepostaral, ale namiesto toho chlastal a párty, tak sa ti ráno veru nechce vstávať z postele. A podobne je to aj s motorkami. Preto sa vždy dohodni na tom, aby predtým, než prídeš motorku pozrieť, bol motor studený. Jau! Studený štart ti veľa naznačí. Hneď ako otočíš kľúčom, sleduj kontrolky, či prebliknú, keď niekto si ich na silu odstavil. Počúvaj, či motor pekne naskočí a či sa neozvú nejaké čudné zvuky. Každý bike je špecifický. Je preto fajn naštudovať si o jeho prejave informácie vopred. Dnes máš videí a zvukov plný internet. Kvapalinou chladené mašiny nechaj pobežať dlhšie, až kým sa nezopne ventilátor. Aspoň budeš vedieť, že funguje termostat aj ventilátor. Údržba. O zlé motorky bolo obvykle zlé postarané. Rôzne dopasované dielce sú veľký výkričník, ale aj také pneumatiky vedia veľa prezradiť. No nie nutne všetko zlé znamená, že je motorka zlá. Množstvo motoriek s malým nájazdom jazdí na pneumatikách ešte od výroby. Čekni si, kedy boli vyrobené iný model pneumatiky vpredu než vzadu. Nie, že by to bolo nutne zlé, ale spýtaj sa majiteľa, prečo sa tak rozhodol. No, tak som to kúpil. Isto? Dodali mi nesprávny rozmer pneumatik a ja som už chcel jazdiť. Naozaj v dnešnej dobe, keď vieme všetko do 14 dní bez dôvodu vrátiť? TKCčka vpredu je super, ale tak tá zadná sa vždy rýchlo zjazdí a mytasky sú lacnejšie. Tak to už dáva zmysel. Zjazdený stred pneumatiky už buď jazdil naozaj iba rekreačne, ale mohol sa rád predvádzať a gumovať na mieste. Pýtaj sa na výmeny olejov a filtrov, mrkni sa na jeho hladinu a farbu a pozri do nádobiek na brzdovú kvapalinu, či v nich nie je čosi ako cukor. A skontroluj tlak v pneumatikách. Keď niečo nesedí pri tých najjednoduchších veciach,
Pozor na čerstvo vymenený olej. Každý, kto si kupoval jazdenú motorku, vie, že prvé, čo s ňou treba spraviť, je dopriať jej nové kvapaliny a filtre pre lepší spánok a pokoj na duši. Áno, sú aj relevantné dôvody, kedy to tak môže byť, ale nový olej môže znamenať aj nedávny veľký servisný úkon. Testovacia jazda. Nikdy nesadaj na cudziu motorku. Môže to byť životu nebezpečný kus. Popros majiteľa, aby si pred tebou dal krátku jazdu, len tak hore-dole, nech pridá a prudko zabrzdí, aby si to videl. Až potom zlož prachy a chod sa prejsť. Sám už som zažil týpka, čo chcel sedieť za mnou. No way! A keď motorku predávaš a kupujúci príde s plnou bandaskou, poďakuj za ochotu a pošli ho domov, lebo keď raz sadne na motorku, ostane ti doma už len tá bandaska. Prvé metre ozaj pomaly, ošahaj brzdy, keď čosi vibruje alebo sa brzdy divne zahryzávajú, môžu byť zvlnené kotúče. Čokoľvek sa ti nezdá, i hneď vrátiť. Neskúšaj všemožné jazdné režimy, sústreď sa na cestu. V živote si na tomto kúsku nesedel, nepotrebuješ sa na ňom hneď roztrieskať. Aj malé rýchlosti ukážu veľa. Choď slušne, počúvaj a čúchaj. Či niečo neprihára, necinka a keď je výfuk tak hlučný, že nepočuješ nič, neviem, či to chceš risknúť. Jazdil som na množstve motoriek, ale povedať z fleku, ktorá sa ako dobre ovláda, je ťažké. Nie sme všetci ako Valentino, ale ktokoľvek vie rozlíšiť, že sa motorka ovláda zle. Jednoducho to budeš cítiť, aj keď s motorkami iba začínaš. Buď trochu sú to tvoje prachy a tvoj život, ktorý dávaš ako stávku počas každej jazdy na motorke. Tak ti môže byť jedno, čo si o tebe predávajúci pomyslí, keď zrazu začneš všetko merať. Zober si čelovku a pozri sa do každej skuliny. Čo asi hľadáš? Že je medzi kartrami hodne vytlačeného silikónu, je niekde hrdza, kúsky blata a trávy na motorke nikdy nejazdenej v teréne, presakujúci olej, možno si všimneš podozrivo zodraté vínko, možno len chceš vyzerať múdro, alebo možno uvidíš niemoc kvalitné zvary na prepakovaní, lebo ten idiot sa neunúval kúpiť nový diel, keď opravoval havarovanú motorku. To posledné sa naozaj stalo, bohužiaľ chalan na to prišiel, keď tie zvary praskli počas jazdy, nie pred kúpou motorky. Je stále medzi nami, mal skrátka šťastie. Zmeraj voltáž na baterke, keď bola čerstvo nabitá, nezistíš nič, ale motorku si obzeráš už hodnú chvíľu, bol si sa na nej prejsť a pokiaľ je vadný alternátor, už by sa to malo prejaviť. Nemusíš objaviť vôbec nič. A nie každá olejová šmuha, prasknutá izolácia kabela, že či neumyté zašle miesta znamenajú, že ťa chce ktosi odrbať. Ale keď sa takto mrdáš okolo motorky s náradím, no čudoval by si sa, koľko ľudí chce prerušiť trápne ticho a porozprávajú ti aj to, čo pôvodne chceli zamlčať. Zjednávanie. A tak sa dozvieš viac o možných, pravdepodobne nutných budúcich investíciách a získaš lepšiu vyjednávaciu pozíciu pri dojednávaní finálnej ceny. Lebo ako je u nás zvykom, daj viac, aby bolo z čoho spúšťať, keď si to kupujúci všimne. Česť úprimným výnimkám a to je najväčšia istota, keď ti predávajúci vyklopí všetko ešte do telefónu. Ale pamätaj, všetci klamú. Tak prajem úspešný lov pri honbe za splneným snom. Čau!